Príjemný podvečer, milí diváci. Posledné augustové dni ponúknú predĺžený víkend. Ten uzavrie prázdninový odpočinok školákov a symbolicky ukončí dovolenkové obdobie. Dianie v našom meste si však počas uplynulých dní voľno nezobralo a tak v nasledujúcich minútach spoločne nazrieme na viaceré podujatia. Navštívili sme ďalší z koncertov humenských organových dní Štefana Tomána. Zaznamenali sme atmosféru tancovačky pod hviezdami na námestí Slobody. Zúčastnili sme sa raňajok, ktoré sa niesli v znamení inklúzie a porozumenia. Pripravené sú i ďalšie kultúrno-spoločenské a športové reportáže. Prajem vám príjemné sledovanie dnešného spravodajstva. Humenskí poslanci sa v stredu 27. augusta stretli na 18. zasadnutí mestského zastupiteľstva. Rokovanie otvoril a viedol primátor mesta Miloš Meričko. Plánovaný program obsahoval 21 bodov. Mestskí poslanci sa venovali rozpočtovým opatreniam mesta, technických služieb a mestského kultúrneho strediska, rovnako správam o hospodárení Humenskej energetickej spoločnosti, televíznych káblových rozvodov a Humenskej televízie za rok 2024. Na programe boli aj informatívne správy o nakladaní s komunálnym odpadom za rok 2024, o vykonaných kontrolách a prijatých opatreniach, tiež o kontrole plnenia uznesení mestského zastupiteľstva. Diskutovalo sa aj o majetkových veciach. Humenská televízia vám 18. zasadnutie mestského zastupiteľstva priniesla priamym prenosom vo vysielaní prostredníctvom TKR. Rovnako naživo ste ho mohli sledovať na YouTubeovom kanáli našej televízie. Záznam rokovania vám ponúkneme aj vo vysielaní. Prvú časť na obrazovky prinesieme v piatok 29. augusta so začiatkom o 20. hodine. Druhú časť v sobotu 30. augusta rovnako o 20. hodine. Celý záznam odvysielame v nedeľu 31. augusta od 10. hodiny. Do pozornosti dávame, že od stredy 27. augusta je natrvalo zapnuté železničné elektrické trakčné vedenie. V záujme zachovania bezpečnosti dbajte preto v blízkosti železničnej trate na zvýšenú opatrnosť. Mesto Humenné, Mestské kultúrne stredisko, Centrum včasnej intervencie Dieťa do dlaní a Platforma rodín detí so zdravotným znevýhodnením pripravili spoločné podujatie. Jeho cieľom bola inklúzia, aby bolo každé dieťa, bez ohľadu na jeho rozdiely, plne začlenené a rešpektované. Estrádna sála Domu kultúry sa v polovici augusta zmenila na jednu veľkú raňajkáreň. Stalo sa tak vďaka podujatiu s názvom Raňajky, ktoré spájajú. Pri spoločnom stole sa stretli zdravé deti aj tie, ktoré majú zdravotné znevýhodnenie. Na výber mali chutné jedlo, slané i sladké dobroty, ovocie či zeleninu. Moje deti sú veľkí jedáci, takže my sme boli úplne prví na bufete. A dali sme si všetko, párky, ovocie, vodičku, džusík, všetko sme ochutnali. Makovú štrúbľu, makovník. Ako chutí? Dobre. Na čom si pochutnala na raňajkách? Na šunke, aj syr, aj chleba. S myšlienkou usporiadať takýto typ spoločného stretnutia sa organizátori pohrávali už dlhšiu dobu. Premeniť ju na skutočnosť sa podarilo vo štvrtok 14. augusta. Ako vidíte, tak v tomto priestore nerozpoznáte dieťa, ktoré je zdravé, ktoré je s nejakým znevýhodnením a to je našim cieľom. Aby naše deti, ktoré majú nejaké znevýhodnenie, boli rozplynutí medzi všetné deti a aby takto aj dokázali žiť v našom prostredí. Podujatie sa nieslo v znamení, že najkrajšie mosty sa stavajú pri spoločnom stole. Významnou skutočnosťou bola inklúzia. Možno nie je dobré rozprávať stále o inklúzii, je dobré ju žiť. Nebrať to tak, že teraz ideme robiť niečo špeciálne, ale začleniť všetkých, ktorí sú nejakým spôsobom iní alebo zdolávajú iné výzvy v živote, tak začleníme medzi tú bežnú komunitu. Ja som prišla až dokonca s 2 detičkami, s 1-ročnou a s 1 3-ročným. Myslím si, že je to úžasné takto sa stretnúť, vymieňať si nejaké skúsenosti, zážitky, rady, cenné skúsenosti, je to naozaj úžasné a hlavne tá zmena. Vidieť všetkých tých ľudí pokope, je to úžasné.
Raňajky prilákali vyše 100 návštevníkov, rodičov, detí a mládež. Väčšinou sú tu deti, ktoré majú poruchu autistického spektra z našich rodín. Táto myšlienka oslovila aj dospelých zdravotne znevýhodnených prijímateľov denného centra, denného stacionára Domu svätého Judu Tadeáša grécko-katolíckej charity. Takže sú tu aj mladí ľudia so špeciálnymi potrebami. Energiu, ktorú im dalo prvé jedlo dňa, potom zúročili v mnohých aktivitách. Pripravili sme si improvizované hokejbalové ihrisko, na ktorom vlastne deti si môžu vyskúšať trošku zahrať sa na takého profi hokejbalistu, dá sa povedať, a môžu si vyskúšať, že čo to obnáša. Popri športovej činnosti nechýbala ani kreatívna. Deti kreslili, maľovali, vyrábali korytnačky, medúzy, chobotnice, zabávali sa aj pri španielskej verzii hry Twister. Maľujem pekný domček. Aktivity nachystal mládežnícky parlament mesta Humenné. Treba proste ukázať tým aj menším, aj starším, že všetci sme si rovní nejakým spôsobom a každý má mať každého, nie že rád, ale stačí ho rešpektovať a byť ohľaduplný. Raňajky završil kultúrny zážitok. Účastníci si užili divadelné predstavenie. Rozprávku Lapaj postrach dvora predstavilo bábkové divadlo Babadlo z Prešova. Keď som sa stretol so zástupcov jednej platformy, so zástupkyňou potom ďalšieho centra, tak som dostal trošku tak v polmíkove, keď mi povedali, že veľa rodín s deťmi, ktoré majú špeciálne alebo špecifické potreby, v živote ešte neboli na divadelnom predstavení, alebo len v miestnosti, kde je veľké množstvo ľudí. Takže aj tá myšlienka inklúzie práve nás oslovila, aby sme niečo takéto pripravili a myslím si, že podľa záberov a účasti sa nám to podarilo. Verím tomu, že stane sa to tradíciou a že tento 0. ročník bude mať svoje pokračovanie. Toto cestou by som sa veľmi krásne chcela poďakovať organizátorom a všetkým ľuďom, ktorí sa na tom podielali. Je to naozaj úžasná myšlienka. Ďakujeme. ...20. august je v Maďarsku štátnym sviatkom a dňom svätého Štefana. Viaže sa na prijatie kresťanskej viery uhorským kráľom Štefanom I. a dnes je známy aj ako deň chleba. Oslávili sme ho aj v našom meste. Deň maďarskej kultúry sme si v Humennom pripomenuli o niekoľko dní skôr, v utorok 12. augusta. Základná organizácia Čemadok usporiadala podujatie, ktoré priblížilo maďarskú kultúru širokej verejnosti. V priestoroch Vyhorlackej knižnice bola pripravená výstava, prednáška aj tvorivá dielňa. Históriu maďarského štátneho sviatku predstavila Anna Šimkuličová, členka Humenského Čemadoku. Svätý Štefan znamenal pre Uhorské kráľovstvo cestu rozvoja v znamení kresťanskej viery a západoeurópskej kultúry. Témou podujatia bolo panské vyšívanie s podnázvom Nitku k nitke, farbu k farbe, tradíciu zachováme. Vznik vyšívania v Uhorsku predstavila teologička a etnografka Eszter Eperjesi. Hát én ezt nagyon érdemlegesnek, tehát egy különlegesnek. Považujem za veľmi záslužné a výnimočné, že v Čemadoku to žije a že toľkí sem dnes prišli na Deň maďarskej kultúry, pretože 20. august je pre nás významným sviatkom. Veľmi ma potešilo, že sa tu spojili Maďari i Slováci, lebo toto je budúcnosť. Aj tieto dva chleby predo mnou, nie sú to len dva chleby, vyjadrujú oveľa viac, je to posolstvo. Tak ako sa aj v Biblii píše, predovšetkým si uchráň svoje srdce, lebo z neho pochádza život. A skutočne to, čo cítime vo svojich srdciach, a videli sme to aj na obrusoch, kde vzory vychádzali z motívu srdca, to prinesie budúcnosť a porozumenie. Az hozza a jövőt és az egyetértést. Špecifické techniky vyšívania sa tradovali najmä na šľachtických dvoroch, preto sa označujú ako panské vyšívanie. Najpríznačnejším druhom tejto tvorby je oltárny obrus.
Najväčšia zbierka unikátnych výšiviek sa nachádza v Múzeu reformovaného kolégia v Šárošpatáku. Do Humenného zavítali aj členky výšivkárskej dielne Zsuzsany Lorantfi, pôsobiacej v tomto meste. Návštevníkom ukázali krásu svojho umenia. És az pedig számomra megint egy másik... Som veľmi rada, že tu prišli. Čaro panského vyšívania prezentujú v Karpatskej kotlíne na najvyššej úrovni. Svojou znalosťou pokladnice vzorov rozvíjajú náš národný klenot. Szinten művelik a Kárpát-medencébe. To pánske vyšívanie nepozná také farby ako červená a také ostré farby. Ono pozná také tie tlmenšie farby. Čiže tá taká, povedzme, maximálne okrová farba, alebo ešte bordovú, ešte môžu, alebo tak. A sú väčšinou páni mali také tie zlaté vyšívky, alebo tie strieborné a také. A ten vzor, taký ten pánsky vzor, sa používal na to na tie ich róby. S maďarskou kultúrou nemám veľmi spoločné, ale fakt tá moja zvedavosť nemá hranice. Takže som sa prišla pozrieť, poučiť sa, bolo to veľmi poučné, aj tá prednáška, aj tie vyšívky, aj ten workshop. Dostali sme takéto vzory, ktoré si môžeme vyskúšať. Ako vravím, bojím sa, že to zbabrem, ale vyskúšam určite. Je to veľmi pekná, precízna práca a idem si vyskúšať, že jak by sa mi to podarilo vyšiť také dačo. Výšivke máte blízko, pozerám, že máte aj odev, ktorý má výšivku. Blízko k šitiu celkové, lebo som šička, ale vyšívať som vyšívala málo. Lebo si myslím, že mi to až veľmi dobre nešlo, tak ma to až tak veľmi nebavilo, ale viac ma bavilo šitie, aby som to radšej vložila niekam, aby som to všila niekam. Záver podujatia teda patril tvoreniu. Návštevníci chytili ihlu a niť do rúk. Pretlačený vzor na látke postupne zaplňali výšivkou. Výsledkom mal byť opasok. Po 2 júlových vydaniach pokračovala letná čitáreň aj v prázdninovom auguste. Tentokrát dostala svoj priestor ďalšia národnostná menšina, ktorá žije v meste Humenné. V príjemnom prostredí Humenského parku mieru sa v utorok 12. augusta zišli milovníci písaného slova, čítania a literatúry. Na programe bola 3. časť letnej čitárne. Po rusínskej a rómskej národnostnej menšine priniesli organizátorky ukrajinskú. Zastupovala ju hostka Irina Hajdučková. Ukrajinská literatúra je veľmi bohatá a má svoje korene ešte zo staroveku, ešte z pradávneho toho našeho staroslovenského jazyka. Témy o láske, o politike, fantastika, poézia, próza. A naše spisovateľe sú veľmi známe po celej zemegule. Ševčenko, Lesia Ukrajinka. K obľúbeným autorom zaradila Linu Kostenko a spomínaného Tarasa Ševčenka, ktorý má podľa jej slov nadčasovú tvorbu. Pre Ukrajincov je symbolom slobody, demokracie a národnej identity. Aj na Slovensku je po ňom pomenovaných niekoľko ulic v mestách, ako Bratislava, Prešov, ale aj Humenné. Irina Hajdučková je rodáčka z Kieva. Humenné je jej domovom už takmer 30 rokov. Mnohí ju iste poznajú zo speváckej skupiny Riava, ktorú v našom meste založila. Riava spievala v 9 jazykoch. A najobľúbenejšími boli ukrajinské, rusínske. No, spievali sme aj ruské, poľské, rómske, maďarské, jugoslovanské. No a dievčatá veľmi ľúbili ukrajinské pesničky, ukrajinské, rusínske. Ukrajinskú literatúru spoznávali prítomní nielen vďaka čítanému textu, ale práve aj cez piesne. Бо собі милого не знайшла. Ой ти, сива горлице, почекай. Так до мого саду завітай, ти мій сивий голубе, почекай.
почекай, хай полину на часину в рідний край дармоти. Na letnej čitárni sa rozprávalo o sile literatúry, ktorá dokáže liečiť ubolené srdcia, naprávať krivdy a vyrovnávať sa aj s ťažkými témami. Podujatie bolo naplnené priateľskou atmosférou aj dojemnými a emotívnymi chvíľkami. Počas júla a augusta pripravilo Vyhorladské múzeum viaceré podujatia pre prázdninujúce deti. Konali sa v priestoroch Kaštieľa i Skanzene. Počas víkendu 26. a 27. júla sa lektorky sprevádzajúce umelecko-historickou expozíciou múzea premenili na princezné. Rozprávková prehliadka múzejných priestorov priblížila každodenný život na šľachtickom dvore. Malí i veľkí návštevníci sa zábavnou formou oboznámili so životom urodzených ľudí, čo ich počas dňa zamestnávalo, povinnosti, ktoré v súvislosti s ich majetkom a poddanými plnili, či ako trávili voľný čas. Jednou z činností, ktorú mali Andrašiovci úplne najradšej, bolo cestovanie. A v okolí tohto zámku sa kedysi nachádzal anglický a francúzsky pár. A v rámci nich takisto skleník na exotické rastliny. My si pomaranče a citróny kupujeme v obchode, oni nemuseli, pretože ich pestovali doma. A ako je to možné, aby prepravovali tieto rastlinky na veľké vzdialenosti? Na to mali túto skrinku, ktorá sa nazýva Bardová skrinka. Doslova rastlinku dovnútra zasadili a takto dokázala prežiť aj celé týždne. Dozvedeli sa mnohé zaujímavosti, ktoré sa spájajú s Humenským Kaštieľom a jeho obyvateľmi, rovnako informácie, ako sa v priebehu času menil a prispôsoboval rodom, ktoré ho obývali. Takže určite ste si všimli, že sa nachádzame v knižnici. Táto knižnica je naozaj veľmi veľká, máš 2 poschodia a na druhé poschodie sa išlo týmto točitým schodiskom. A my vieme, že v časoch, keď tu ešte žili princovia a princezné, tu kedysi bolo 25 000 kníh. Múzea slúžia ako miesta uchovávania histórie. Aj exponáty vo Vyhorladskom múzeu prezrádzajú, že naši predkovia boli vynaliezaví pri uľahčovaní si života. Na čo mohla slúžiť takáto medená kaďa? Čo vám to pripomína? Čo by v tom umývali? Čo myslíte? Riady. Ja vám prezradím, že táto kaďa, mohli by sme ju nazvať, bola Andrašiovskou chladničkou. Históriou dýchá aj expozícia ľudovej architektúry a bývania. V nedeľu 3. augusta popoludní v jej priestoroch na krátku chvíľu pribudla improvizovaná prírodná čitáreň ako súčasť zážitkového čítania z cyklu Otvorená metodika projektu Tvorivé a vzdelávacie podujatia. Na mladých návštevníkov v sprievode rodičov čakala rozprávka Čarovné pierko. Skôr, než sa započúvali do príbehu, vydali sa na hľadanie pierok vtáka ohniváka, ktoré stratil pri prelete nad Skanzenom. Že nad Skanzenom preletel vták ohnivák a zanechal tu po sebe svoje pierka. Takéto. A predtým, ako začneme čítať rozprávku, tak vás poprosím všetkých, ale aj rodičov, aby si išli nájsť jedno pierko a potom prídete ku mne. Aj mi ho ukážte. Poď si sadnúť. Máme tu toľko miesta. Tu máme miesto, tu máme miesto, tu máme miesto, kľudne. Potom ich už slová v podaní Márie Džatkovej vtiahli do príbehu o hľadaní vlastnej jedinečnosti, predkaného kúzlami a zázrakmi. Nedaleko Veľkej Trblietavej hory žila rodina medveďov. Najstaršia sestra Bum bola silná a odvážna. Starší brat Goran vynikal dôvtipom a ostražitosťou. Mama Lina bola múdra a nežná. A najmladší medvedík ešte len musel objaviť svoje jedinečné meno. Rozprávka o objavovaní vnútorného sveta malého medvedíka viedla k rozprávaniu o strachu a ako mu čeliť. A aké farby by bol strach? Čierny, ak tam bol strašidelná tvár. A tu by sme sa čoho vedeli bať? Ničom. Toho tu. Tu je, nie? Táto čierna farba.
Výborne. Aj tu je. Pierko, ktorého hľadaním podujatie začalo, ho aj ukončilo. Tvorivá dielňa ponúkla možnosť využiť fantáziu a vyfarbiť si vlastnú spomienku na rozprávkové popoludne v Skanzene. Dvadsiaty ročník Medzinárodného organového festivalu v našom meste pokračoval aj v mesiaci august. Predposledný koncert série predstavil umelca zo susednej krajiny. V stredu 6. augusta podvečer sa v rímskokatolíckom kostole Všetkých svätých zišli veriaci farnosti, milovníci klasickej hudby a široká verejnosť. Na programe bol v poradí 4. koncert humenských organových dní Štefana Tomána. Prítomní sa započúvali do organových melódií v podaní českého umelca Přemysla Kšicu. Do Humenného zavítal poprvýkrát. Je to má prvá návštěva, mně se tady moc líbí, máte moc pěkné město, moc krásný kostel, takže jsem tady spokojený. K hudobnému umeniu mal blízko už v detstve. Každý organista, než začne hrát na orgán, tak asi řadu let by měl hrát i na klavír, takže to samozřejmě od dětství jsem rozvíjel a pak tak nějak u nás organistů je to tak, že my potřebujeme dorůst, abychom dosáhli nohami na pedály, takže proto se začíná s orgánem až trošku později, to znamená třeba od nějakých těch 14-15 let, takže od té doby se orgánu věnuji. Organový koncert naplnil hudbou od známych skladateľov, pridal aj improvizáciu. Zazní skladby jak částečně z České republiky, řekněme, v podobě autorů, jako je Bedřich Antonín Wiedermann, což je jedna z našich takových předních osobností té první poloviny 20. století, tak romantická německá literatura Felix Mendelssohn Bartholdy, samozřejmě nebude chybět Johann Sebastian Bach, to by nebylo bez jeho díla, že regulární organový koncert. Přemysl Kšica je držiteľom mnohých ocenení z organových súťaží. 13 rokov pôsobí aj ako chrámový organista v chráme svätého Mikuláša v Prahe. Vyučuje na konzervatóriu v Tepliciach a koncertuje doma, na Slovensku aj v zahraničí. Myšlienka festivalu v Humennom prinášať aj klasický hudobný žáner širokej verejnosti sa mu veľmi páči. Já myslím, že to je velmi dobrá tradice, že v tom určitě pokračujte a je dobře, že se nabízí prostě takové hodnoty, jaké jsou právě v organové hudbě. Zatancovať si pod holým nebom, popri žiari hviezd a mesiaca, zabaviť sa na tradičné rusínske i zemplínske piesne. To všetko mohli zažiť tí, ktorí zavítali na augustovú tancovačku v Humennom. Tancovačka pod hviezdami, premiérové podujatie, ktoré pripravilo Mestské kultúrne stredisko, si zapísalo svoj prvý diel v sobotu 16. augusta. Bol to večer plný tanca, hudby, spevu a dobrého jedla. Pracovný názov to malo taký možno trošku humorný, komický, kultúrny dom vonku. To znamená tak, ako niekedy voľakedy na v dedinách boli zábavy, tak ja som to chcel v spolupráci aj s kolegami preniesť vonku do pekného prostredia nášho Humenného pri Kaštieli, takže taký to bol náš zámer, náš úmysel a mám taký pocit, že sa nám to podarilo. Na tanečný parket sa premenilo námestie pred Domom kultúry a blízkej reštaurácie. Do tanca hrala ľudovka zložená z členov folklórneho súboru Čemerica a ľudovej hudby Oceľare.
Zábavu pod holým nebom si prišli užiť mladí aj o čosi skôr narodení Humenčania i návštevníci nášho mesta. Spočiatku bola prítomná nesmelosť, no postupne sa parket zaplňal. My si to užívame. My si to užívame a ľudia tiež začínajú. To možno len večer treba k tomu. Treba asi podľa mňa, že by trošku slnko zapadlo, trošku aperitívu do krvi a ide to. Áno, veľmi si to chválim, je to krásne, príjemná atmosféra, milí ľudia, výborné jedlo, perfektné. Pamiatku na podujatie si mohli návštevníci zväčšniť aj vďaka 360-stupňovej videobúdke. O výbornú zábavu sa postarala aj mladá partia z folklórneho súboru Chemlon. No a do tanca sa dala aj staršia generácia chemloňákov. Tanečný pár, ktorého láska ku folklóru spojila aj na celý život. Super akcia, pripomenuli sme si naše mladé, kedysi dávne časy, kedy sme aj my aktívne tancovali, teraz je to už naozaj len tak rekreačne, ale super akcia. Vnímate to leto takéto kultúrne, že aj takýmto spôsobom si vieme spríjemniť letný večer? No, je to super, že sa dá takto aj v Humennom zabaviť. Príjemná atmosféra pokračovala celým večerom. Zabávalo sa takmer do 22. hodiny. O ľudový spev sa postarala aj petica žien, ktorá prišla podporiť svojich súborových kolegov z Čemerice. Na môj veru dobre urobí. Zdravíme Humenskú televíziu. Mesto Humenné vás pozýva dať v sobotu 30. augusta bodku za prázdninami. Na južnom námestí budú pre deti pripravené súťaže, skákací hrad a maľovanie na tvár. O 17. hodine ich poteší vystúpenie Fíha Tralala. Pre všetky vekové kategórie je určený koncert Alana Murína o 18:30. K dispozícii budú aj stánky s občerstvením. Dni mesta Humenné otvoria svoje brány v piatok 12. a sobotu 13. septembra. Piatkový program na námestí Slobody sa poniesie v znamení koncertov Kataríny Knechtovej a kapely Billy Barman. Folklórna sobota ponúkne Rusínsky festival, Cigánskych diablov a skupinu Roland. V rovnakom termíne sa uskutoční aj tradičný humenský jarmok. Celý program nájdete v našom videotexte. Informácie zo športu štartujeme hokejom. Tým HC19 Humenné začal kolotoč prípravných stretnutí. V uplynulý štvrtok zvíťazil na súperovom ľade v poľskom Krakove. V tomto týždni na domácom.
utorok 26. august predstavoval prvý domáci prípravný zápas humenských hokejistov mužov. Na ľad vykorčuľovali proti kvalitnému súperovi Sokol Kyjev zo susednej Ukrajiny. Trojnásobný majster preveril Humenčanov. V riadnom hracom čase sme víťaza stretnutia nespoznali. Stav bol nerozhodný 1-1. A keďže v predĺžení gól nepadol, nasledovali samostatné nájazdy. Úspešnejší boli Humenčania a tak sa zimný štadión radoval z prvého domáceho víťazstva. Úvod z našej strany nebol ideálny. 3-4 striedania, super mal navrch, sme sa tam hľadali. Dôležité bolo, že nás podržal v tých situáciách náš golman. V priebehu zápasu sa hra vyrovnala a myslím si, že v druhej časti sme mali viacej z hry, kedy sme si vytvorili viac gólových príležitostí. Škoda tých pár tyčiek, trošku kľudu na tých hokejkách našich, ale verím, že v pravý čas to príde. Príprava na blížiacu sa sezónu odštartovala v auguste. Ciele v súťaži sú tie najvyššie, čomu zodpovedá aj náročný tréningový proces. Chlapcov musím pochváliť za to, ako pristupujú k svojim povinnostiam. Predsa len prvých 2,5 týždňa bolo ťažkých, objemových. Chlapci mali boľačky aj z únavy, ale proste prešli sme cez to dôležité obdobie, ktoré sme mali. Teraz prichádzajú tie prípravné zápasy, čiže trošku takého tréningového uvoľnenia, pripravovať sa na tie zápasy, hlavne po hernej stránke s herným systémom. Čo sa týka kádra, tak už ho máme taký ucelený? Dá sa povedať, že áno. V tom útoku na 100%, vieme všetci, že kde nás tlačí trošku topánka, je to v pozícii obrancov a tam intenzívne pracujeme. Mená hráčov, ktorí si ešte oblečú humenský dres, nám asistent trénera neprezradil. Informácie zverejní klub na svojich sociálnych sieťach. Prípravné zápasy pokračujú aj v budúcom týždni. V utorok 2. septembra privíta Humenné Michalovce, v piatok 5. Krakov. V sobotu 23. augusta sa hráči FK Humenné predstavili na domácom trávniku. Zápas s klubom zo Spišskej Novej Vsi nezačal pre Humenčanov najlepšie, no ani za stavu 0-3 sa nevzdali a stretnutie napokon skončilo remízou 3-3. Za ďalším súperom klub vycestuje do Stropkova, domáci štadión znova ožije futbalovou vravou v sobotu 6. septembra. Úvodný hvist zápasu s Popradom zaznie o 16. Pohyb nám mení život k lepšiemu. Tak znie heslo športového dňa diabetikov, ktorý pravidelne organizuje základná organizácia Združenia diabetikov Slovenska Diahen Humenné. V sobotu 26. júla sa pri rybníku v Lackovciach zišlo viac ako 60 účastníkov podujatia. Spoločne s diabetikmi sa na športové dopoludnie prišli zabaviť aj ich rodinní príslušníci. Dnes máme športovo-edukačný deň s tým, že vlastne je to už 7. ročník našej takéto väčšej akcie, kde sa stretávame diabetici, rodinní príslušníci a snažíme sa trošičku pohybom zlepšiť naše glykémie a hlavne spájať našu komunitu. Máme rôzne športové aktivity, zamerané hlavne aj pre deti, to znamená takú náročnosť trošku ľahšiu aj pre diabetikov, pretože máme aj starších členov, ktorí sú. Na programe boli mnohé pohybové aktivity. Pripravené bránky vyskúšali presnú futbalovú i hokejbalovú mušku. Dobre mieriť bolo potrebné aj pri hode loptičkou do vedierka, petangu, streľbe zo vzduchovky či hádzanie granátom na cieľ. K dispozícii boli aj boxovacie stojany, rovnováhu overila prekážková dráha a trať okolo jazera patrila Nordic Walkingu. Výkony v jednotlivých disciplínach boli hodnotené. Súčet bodov určil najlepších, pre ktorých boli pripravené ceny. Víťazstvom bol však pohyb samotný. Ten totiž pri diagnóze diabetes mellitus pozitívne vplýva na zdravotný stav. Podujatie malo aj edukatívny charakter. Všetci si mohli nechať zmerať krvný tlak, rovnako hladinu cukru v krvi. Mnohí využili aj ponuku masáže. Klasicky meriame cukor, meriame tlak, máme oximeter, to znamená aj okysličenie krvi, máme váhu, kde vieme si skontrolovať váhu. Budeme mať ešte edukačnú prednášku z Červeného kríža o poskytnutí prvej pomoci a vlastne čo robiť v prípade vysokých a nízkych glykémií. Přilepte elektrody podle obrázku. Pevně přitlačte elektrody na kůži. Prednáška o poskytovaní prvej pomoci obsahovala informácie, ako postupovať pri záchrane života.
Na pripravených figurínach si následne prítomní vyskúšali správny postup pri kardiopulmonálnej resuscitácii. Jej najdôležitejším pravidlom je stláčať hrudník neprerušovane a pravidelne 100 až 120 krát za minútu. 20. 30. Proveďte 2 vdechy. Podujatie, ktoré podporil Prešovský samosprávny kraj, patrilo nielen edukácii a športu. Na všetkých čakali rôzne dobroty. Varil sa aj chutný guláš. Užitočné informácie sa tak spojili s príjemne strávenými chvíľami v prírodnom prostredí a dobrej spoločnosti. Humenské kurty boli dejiskom majstrovstiev Slovenska družstiev dorastencov. Boje o titul začali v utorok 19. augusta. Turnaja najlepších dorasteneckých tímov sa zúčastnilo 8 družstiev. O majstrovský titul zabojovali hráči TK Slavia STU Bratislava, TK Petržalka, TK Kúpele Piešťany, TC Empire Trnava, TC Bezlen Banská Bystrica, ŠKP Pas Slovenská Ľubča, Tenisová akadémia Prešov a TJT Michalovce. Lepšie sa darilo tímom zo západnej časti krajiny. Tretie miesto si vybojoval klub TK Slavia STU Bratislava. Vo finále sa stretli TK Kúpele Piešťany a TC Empire Trnava. Trnavčanom sa darilo lepšie a pomerom 4-3 na zápasy zvíťazili. Titul majstra Slovenska si tak domov odviezlo družstvo v zložení Pavol Bilý, Daniel Balaščák, Nicholas Volník, Samuel Sýkora, Martin Matunák, Sebastián Faga, Samuel Trojan a Dominik Hradílek. Kapitánom bol Michal Milko. V sobotu 30. augusta vás pozývame na humenský streetball. V areáli základnej školy Pugačevova sa môžete zapojiť do turnaja či povzbudiť ostatné tímy. Pre deti bude pripravený skákací hrad a mini basketbalové koše. Svoju presnú mušku pri hádzaní si môžu vyskúšať aj dospelí návštevníci. Milí diváci, dostali sme sa do záveru spravodajstva. O malú chvíľu na vaše obrazovky prinesieme magazín o dianí v Prešovskom samosprávnom kraji. Najprv však spoznáme výhercu dnešnej súťaži. Pripomínam tiež, že počas najbližších dní odvysielame záznam 18. zasadnutia Mestského zastupiteľstva. Zatiaľ dovidenia. Vítajte pri súťaži. Počas uplynulých dní ste nám zasielali odpoveď na otázku, ktoré lokality v našom meste prejdú obnovou v rámci projektu Zelená a modrá infraštruktúra. Spoločne ich bude 5. Fontána lásky, parkovisko pri trhovisku, Zelená alej pri malej železničnej stanici, priestor pred centrom voľného času a park na sídlisku pod Sokolejom. Ak ste nám zaslali 2 z nich, zaradili sme vás do dnešného žrebovania o knižnú odmenu. Získavajú a je to Ľudmila Ichová-Ivanková. Gratulujem. Výhra na vás čaká v redakcii našej televízie. Súťažiť s nami môžete aj na budúce. Dnes sa pýtame, po koľkýkrát sa uskutočnili humenské organové dni Štefana Tomána. Správnu odpoveď zasielajte na e-mailovú adresu sutas@htv.sk, hoďte lístok do poštovej schránky v Dome kultúry alebo nám napíšte na naše sociálne siete. Prajem vám príjemné prežitie nasledujúcich dní. Školákom želám úspešné vkročenie do nového školského roka a teším sa na opätovné stretnutie pri obrazovkách. Dovidenia.